Ahojte, volám sa Denisa Sedliaková, som realitná maklérka a ukážem vám zaujímavú nehnuteľnosť s úžasným čarom. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Snívali ste niekedy o tom, že budete vlastniť chatu alebo penzión na krásnom mieste? Tak mám ponuku možno práve pre vás. Za veľkú pridanú hodnotu tejto nehnuteľnosti považujem aj túto miestnosť stodolu, v ktorej sa konajú svadby. Je to niečo nádherné. Pozrite sa sami. Lokalita, v ktorej sa nachádza chata Poniklec, má rozmanitú prírodu a ponúka veľa príležitostí na rôzne aktivity. Môžete si napríklad zajazdiť na koňoch, užiť si rybačku, v lete miestne kúpalisko a turistické a cyklistické trasy. Chata je tvorená reštauráciou s barom, kuchyňou, letnými terasami, príjemným apartmánom na prízemí, turistickými izbami s vlastným sociálnym zariadením alebo so spoločným sociálnym zariadením. Chata Poniklec sa rozprestiera na pozemku s rozlohou 769 m2, pričom zastávaná plocha chaty je 286 m2. Táto ponuka je určená pre ľudí, ktorí majú radi výzvy, ktorí majú radi prírodu a aj ľudí, a ktorí budú radi pokračovať v tom, čo začali doterajší majitelia a ich kolegovia. Tak ak ste to práve vy, prosím, ozvite sa mi. Ďakujem za váš čas a prajem vám veľa úspechov.